Zi je generácia lifehackerov. U nich neplatí, tak sa to vždy robilo. Ak sa im niečo nepáči, prerobia to. Ak niečo trvá dlho, skrátia to. Ich život je jednoducho séria funkčných skratiek. Žijú rýchlo, chcú byť fit, ale netúžia stáť hodiny v kuchyni. A tak prišlo Rajo s jednou zdravou, výživnou a funkčnou skratkou. Cottage cheese je nová múka. Z nenápadného Rajo Cottage cheese sme spravili moderného hrdinu. Stala sa z neho múka novej generácie. Taká, s ktorou si pripravíš sladké aj slané, ľahké a nutrične hodnotné jedlá. Bez naozajstnej múky a výčitiek. A s kontentom, čo chutí aj TikToku. Novú múku od Rajo sme v špeciálnom balení rozposlali influencerom, ktorí z nej spravili rýchle a chutné recepty. Dochutili sme ich porciou PR a social formátov, POS v obchodoch a spustili food trend, ktorý chutil mladým na TikToku aj Instagrame. Ak počúvate mladú generáciu, aj Cottage cheese môže začať revolúciu. Cottage cheese je nová múka.